Mesto Mijava ešte začiatkom roka 2015 vypísalo verejnú obchodnú súťaž na rekonštrukciu miestnych komunikácií. Harmonogram prác bol rozvrhnutý na roky 2015 až 2018, no gro prác sa stihlo urobiť už počas prvých dvoch rokov a ako prvé sa opravovali časti, kde bolo poškodenie najväčšie. Jedným z kľúčov bolo aj to, že boli tie lokality dlhodobo zanedbané, alebo teda ten technický stav miestných komunikácií bol v nich najkritickejší. Celé sídlisko rozptýl alebo slepú vetu tejto ulici SMP, ďalej vnútrobloky na námestí Milan Rastislava Štefanika na Hurbanovej ulici alebo na ulici 1. mája. Tých lokalít bolo samozrejme viacej, ale toto boli asi také tie najviac poškodené. Čiže Išlo sa od toho, ktoré boli najhoršie. Tie sa robili ako prvé, kde teda išlo o komplexné opravy ciest a chodníkov. Ďalej tu boli práce, ktoré boli realizované vysprávkami z liatého asfaltu. Ďalej tam bola napríklad realizácia kontajnerových státí, ktorých bolo doteraz zrekonštruovaných a opravených 29. A takisto tam bolo aj rozširovanie parkovacích miest, alebo teda spevnených plôch prostredníctvom zatravňovacích dlaždíc. Ďalšie plochy boli spevnené recyklátom a v časti pri športovej hale a na Novomeskej ulici boli položené chodníky zo zámkovej dlažby. Tým sa však rekonštrukčné práce nekončia bolo preinvestovaných asi 2 milióny eur a spravilo sa viac ako 77 tisíc metrov štvorcových miestných komunikácií a chodníkov. Samozrejme, stále tu v Mijave máme dostatok lokalít, kde teda tie chodníky a cesty nie sú v ideálnom stave a bude úlohou samozprávy aj v tých ďalších rokoch sa týmto zaoberať a postupne to dávať dohromady. Už dnes napríklad vieme, že, ja neviem, spomeniem napríklad chodníky na Bradáčovej ulici, dva dlhé chodníky, ktoré naozaj sú v zlom stave, takže tie by sme chceli realizovať na budúci rok. Bude to samozrejme predmetom rokovania mestského zastupiteľstva a nastavenia mestského rozpočtu na ďalšie roky, ale určite to nie je koniec. Tie rekonštrukčné práce na miestnych komunikáciách a chodníkoch budú pokračovať aj v ďalších rokoch, aj keď nie teda v takom objeme, v akom to bolo nastavené v týchto dvoch rokoch, ale určite to nie je koniec. Opravy kladením tzv. mikrokobercov sa vykonali aj na štátnych komunikáciách, ktoré sú v správe Trenčianskeho kraja. Vybrané boli niektoré úseky, kde najmä na mokrom povrchu vozovky dochádzalo k častým dopravným nehodám. V Miovskom okrese ide o úsek dlhý 700 metrov, v časti Mijava Brezová a hrašné časť u Štefíkov.